Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, ctení hostia. Som veľmi rada, že vás môžem privítať na už 49. slávnostnom odovzdávaní certifikátov Slovak Gold a výročných cien za minulý rok, vrátane výnimočného ocenenia laureát Slovak Gold. A sme na konci tejto prvej časti odovzdávania certifikátov Slovak Gold a zakončíme ho službou, a to mimoriadne potrebnou. V systéme Slovak Gold s ňou aktuálne zabudovala Bratislavská akciová spoločnosť OLO, čiže odvoz a likvidácia odpadu. Ide o separovaný zber odpadu v hlavnom meste Slovenska, v Bratislave. Zameraný je najmä na materiály, ktoré môžeme ďalej zužitkovať, teda sklo, papier a plastik. V Bratislave má aktívnu alebo pasívnu podobu. Tá prvá predstavuje viac ako 13 000 farebne rozlíšených zberných nádob, do ktorých sa odpad ukladá. Pasívna forma vyžaduje priniesť zozbierané a vyseparované odpady na zberný dvor. Objem i podiel separovaného zberu na celkovom zbere v Bratislave kontinuálne rastie. Na slovenské pomery je tunajšia miera separácie odpadu nadpriemerná. Významný podiel na týchto dobrých výsledkoch má dôraz na osveta firmy OLO v oblasti ochrany životného prostredia. Prvý certifikát Slovak Gold prichádza prevziať generálny riaditeľ spoločnosti pán Roman Achimský. Tak, nachodeného vás máme aj s vašim prvým certifikátom Slovak Gold. Už myslím, že som ešte nespomínala, ale spomeniem, pretože neviem, či to všetci vedia, ale separovaný zber v Bratislave funguje už 20 rokov. Pred 20 rokmi sa o ňom rozhodlo a vyzerá, že v Bratislave naozaj oproti iným regiónom zdá sa úspešne. A tak sa teda pýtam, ako to vidíte do budúcna? Ja som hovorila, že kontinuálne podiel separácie rastie. Ako to vidíte vy? Tak pravíte, že je to 20 rokov, tak keby som mal na túto otázku odpovedať, tak asi takú hodinku by som potreboval, aby som povedal úplne svoju predstavu. Ale je to celý komunálny, je veľmi kolektívny šport, pretože do toho vstupujú jednak obyvateľia Bratislavy, jednak vstupuje do toho legislatíva, potom obce, ktoré majú tieto systémy na starosti a až v poslednej rade zberová spoločnosť. Keď sa dajú všetky tieto veci dokopy, tak potom sa naozaj podarí v tej separácii dať ďalej. Myslím si, že sme zatiaľ úplne iba na začiatku cesty, lebo ešte stále veľa prekážok k tomu, aby to vyzeralo tak, ako by to malo byť, ako máme predstavu. Tak my vám držíme palce, aby sa vám darilo. Áno, ďakujem pekne nadácii Slovak Gold za toto ocenenie. Budúcnosť separovaného zberu v hlavnom meste vidím nasledovne. Má tri piliere, je to občan, legislatíva a v neposlednom rade aj financovanie. Čo sa týka občana, snažíme sa výchovne pôsobiť v oblasti výchovy mladej generácie. Na to slúži najmä projekt Olympiáda. Čo sa týka legislatívy, tak aktívne sa zapájame do tvorby legislatívneho procesu. Máme viacero návrhov, ktoré by pomohli posunúť separovaný zber dopredu. A čo sa týka financovania, tak snažíme sa čo najlepšie zvládnuť ekonomiku tak, aby tie financie, ktoré táto činnosť potrebuje, boli čo najmenšie. A skĺbením všetkých týchto parametrov si myslím, že budeme môcť ešte výraznejšie napredovať v separovanom zbere v hlavnom meste.